Takže čaute, ja som M3Hev a vítam vás u ďalšieho videa spod PvPčka. A v tomto videu som sa rozhodol, že zodpoviem na pár otázok týkajúcich sa pod PvPčka. Ako je napríklad to, prečo už nehrám pod PvPčko. A na to je asi veľmi jednoduchá odpoveď a to je to, že ma to proste už nebaví. A neviem, za tie roky, čo som to hral, sa veľa vecí udialo a nejako ma to prestalo baviť a druhá vec je komunita, o ktorej radšej ani nebudem hovoriť. Pretože ako... To je kapitola sama o sebe. No aj tento typek má stopping, čo je úžasné. Úžasne sa hrá proti takým hračom. A inak sme na serveri Mindman, na ktorom hrám už strašne dlho, doslova od jeho založenia tu hrám. Asi od roku 2017. A je to asi jeden z najlepších serverov, aké kedy boli v tej hre. Zažil som už veľa serverov, ale tento je asi najlepší zo všetkých. Aj keď čo sa týka admin týmu, asi moc nie, ale čo sa týka hrateľnosti a čo sa týka notebacku a všetkých týchto vecí, tak je asi najlepší. Si ja myslím. Aj keď teraz tu už nehrajú moc tí známi hrači, teda tu není proti komu hrať, ale stále tu hrajú proste. Stále sa tu proste dá hrať veľmi dobre, aj tie rankedy, kedy sa tu dajú hrať. Aj. No nevrte, že ma tento typek ešte porazí. A nemôže stať. To čo? Nejako vyletel do vzduchu, počúvaj ma. Áno, nič proti tomu už nechcem hrať, pretože tam mal hrozný ping. A inak som na účte Fervin, čo môj alt účet. Rozmýšľam, že sa ho nejako zbavím, že ho nejako predám, lebo neviem čo s ním vôbec na ňom nehrám, iba teraz som si ho rozdol dať, lebo som hral na ňom kedysi. To, čo som za ňoho tréning na olympiádu vždycky, to si pamätám, to boli super časy. Tak a teraz by som mohol odpovedať na nejaké otázky, ktoré ste sa napýtali v tom komunitnom príspevku. A prvá z nich je, ako si začal s PvP. Tak, s PvP som začal tak, že som pozeral Marvexa, ktorý natočil 1v1 proti Yakulta týmu, myslím, že. A bolo to asi na konci roku 2014 a bolo to zo serveru Kohy. A ja som na ten server chcel ísť, len som vtedy ešte nemal Origo. Pretože v tej dobe Origo bol úplne najnižší, lebo všetky servery boli pre Vares a Origo ste si kupovali na to, aby ste mohli hrať na Mindplexe. A kvôli tomu serveru som si kúpil Origo, aby som tam mohol hrať na tom Kohy. A o tej hrám vlastne pod PvP. To už je strašne dávno. To je 5 rokov už skoro. Oh. Kokos, prečo máš 138 ping a zrazu má 50, ty kokos. Inak som celkom dosť nerozohratý, lebo hrám iba Skywars a jen také veci už teraz, žiadne pod PvP. Ale stále myslím, že som není úplne špatný, že ako dá sa na to pozerať. Dokázal by som ešte uhrať niečo. Ale keď v týchto unrankedoch to je dosť easy, semka je dobrý každý v týchto unrankedoch. A celkom ma to aj baví popravde, takto po dlhej dobe si to zahrať. Tak, a ďalšia otázka je, či nemám záujem stať sa build UHC PvPčkar. No, na to by som odpovedal asi tak, že je to určite zaujímavé, určite by som sa veľmi rád naučil build UHCčko. Nie je to tak, že proste som pod PvP hráč a v živote nebudem nič iné a nadávam na tých, čo hrajú build UHC. Nie, ja mám rád všetky 4 PvPčka, aj build UHC, aj soap PvP, aj pod PvP, aj všetko. Nie som ten, čo nadáva na ostatné veci, hen také. Ale musel by som do toho investovať čas, do toho, aby som sa naučil to build UHC poriadne a neviem, nejako sa mi nechce moc hrať žiadny practice. Teraz. Kokos to, čo je za debila toto? No dám tak o 20, no tak nedám, už som ho zabil. Nevadí. A inak môžem si zahrať build UHC, ak by ste chceli vidieť, ako hrám build UHC, len si tu musím trošku upraviť. Osmička F-ko. Neviem, či s týmto pekom sem bude hrať najlepšie, ale to je jedno a neviem, prečo nemám upravený kit. To je asi tým, že som na tomto určite ešte nehral nič skoro. Uvidíme, ak to pôjde. Aha, tak nepôjde. Nevadí, aspoň si môžem upraviť kit zatiaľ, aj keď asi tu už hrať nebudem. Na tomto určite neviem, či
Možno, hej, ja neviem. To je jedno. Dám si to takto, nemusím ďalej sa s tým baviť. Tak, build 2C. Keď to má niekto elo najvyššie, počkaj. Build 2C. 1600, hej? Dobre. Pre mňa nikto nehraj. Nice, hrám proti nejakému Good Moonlight. Vidím, že má normálny ping konečne, nie 150. Kokos, nemám rád tento... Oni. Nemám rád luky. Mu to mohol zastávať, že? Nevadí. Inak mohli by ste im poradiť buildovacie hráči, ako mám hrať tak, že sa mi nebude ničiť tá údica, pretože sa mi fúr ničí, keď hrám. Keď hrám také dlhé fajty, tak sa mi proste vždycky sa mi zničí fishing rod. Aj teraz ho mám už celkom dozničený na to, že ten fight sa hrá iba pár sekúnd. Dobrá lava. Lavu sa vedel kedysi dobre placeovať, teraz už to moc neviem. Zadu v Badlionu a hen takých serveroch. Inak hral som aj na Badlione build UHC a mal som tam celkom, no neviem, 1600 elo som mal. To nie je až také vysoké, ale nie je to zase až také hrozné. Na to, že štartovacie elo bolo 1400 a ja som mal 1600, tak to je... Aj keď boli tam, čo mali 2000 a hen tak, ale ako... Na to, že som bol v tej dobe pod PvP hráč, tak ako celkom dobre. Spadni! Kámo, keby som mal tú lavu v hotbare. Yes! Nice, kokos, konečne som ho chytil do tej lavy. No, tak tu môžete vidieť, ako hrám build UHC. Tak, ďalšia otázka je, či urobím niečo ako PvP tutoriál. A neviem, či som na to ten najlepší človek, ktorý by robil PvP tutoriál a chcete PvP tutoriál, tak myslím, že Darius ľúbil, že nejaký urobí, tak ako môžete si k Dariusovi a pýtať sa o to, ale ja to nemám v pláne. Mám v pláne iné veci. O ktorých ešte nebudem hovoriť. Zas mal 80 ping. Najhoršie, keď mám do 80 ping, ty vole, to je úplne hrozné. Proti niekomu takému hrať. Aha. Kost, čo bolo za zvuk? Dobre, vydropol som ho. Tak, a môžeme ísť na ďalšiu otázku. Tak, ďalšia otázka je, aký máš názor na video Exposed na Dareosa od Hypera? K tomu by som sa vyjadril asi tak, že ja v celku rozumiem Legend Hyperovi, že je nervózny, pretože mu nič nevychádza. Chcel sa stať najlepším CDS-ka pod PvP hráčom a stal sa z neho clown, ktorý nikoho nezaujíma. A myslím si, že Darius má oproti nemu dosť navrh, pretože Darius má viacej views, viacej subov, lepšie videá, to ako bez akéhokoľvek zaváhania poviem, že Darius má 100% lepšie videá ako Legend Hyper, pretože on stočí na 120 fps s vypnutým Dynamic Foe a vyzerá to ako úplne hovno. Darius je oveľa populárnejší v komunite, aj v zahraničnej, aj v tejto. Takže ja veľmi rozumiem tomu, že ako Legend Hyper ho nemá rád. A ak chcete vedieť, čo si myslím konkrétne o tom videu, tak si myslím asi to, že ako... Aký to video malo zmysel, však ako... Povedal tam o ňom, že fetuje, čo je absolútne nepodložené ničím, čo úplne je totálny vymysel, to... Je až smiešné, ako si môže niekto vymyslieť niečo také proste, ako vat. Prečo práve to, že fetuje? Je to totálne nepodložené, je to totálna blbosť a neverte tomu, prosím. Neviem, kto si to vymyslel, ale... No, to nechcem aj radšej ani vedieť, kto si to vymyslel. A povedal mu to. A ďalej v tom videu sú nejaké klipy na ňo, ako ho niekto zabil. No, ako záchodové klipy od Rapida a od hentých žebrákov, proste ako to... Ja som to aj nevidel, lebo tie klipy každý videl stokrát, to už nikoho nezaujíma, ako len také záchodové klipy, ty kokos, kvalita totálne na hovno, ale je pravda, že porovnateľná s ním, no. Ale to je jedno, nebudem sa k nemu ďalej vyjadrovať, kašom na ňo, nech skape. To je všetko proste, ako, neriešte ho.
Nech si hrá ten svoj Fortnite v tej jeho pivnici, či kde to býva. Tak, a ďalšia otázka je, aký je tvoj obľúbený server? Ak sa pýtaš na pod PvP, pretože sú to otázky, otázky, ktoré sa majú týkať pod PvPčka, takže asi by som povedal, že Mindman. Tam je asi taký najlepší notebook, by som povedal. Taký síce stav je ako úplne na hovno. Stav je mimochodom admin team, pre tých, čo neviete. Teraz Fanboy zakladá nejaký server, takže tam ma možno uvidíte. Teda nie možno, ale tam ma určite uvidíte. Si tam plánujem tam hrať. A možno o teho natočím ešte aj nejaké video. A neviem, aké servery teraz sú, môžem sa pozrieť, Lunar. 31 ľudí, nice, dobre. Ešte je Veld, myslím, že, a ešte, čo to je toto? No, PvP Temple, ten už vôbec to. Valux, ten absolútne to. No, môžem zahrať na Lunare. Inak na Lunare teraz, ako na Lunar som vždycky nadával, ako to, tento Lunar, to, také nadávky na tento server som mal, že ako to neexistuje. Ale musím povedať, že teraz, teraz ako ten notebook není až taký odporný na tom Lunare. Vždycky tam bol úplne odporný notebook na tomto serveri. Tak ako vždycky to bolo totálna sračka, ale teraz tento notebook je fakt dobrý. Teraz by som si vedel predstaviť, že tu budem hrať proste normálne, keby tu nehralo 20 ľudí. V priemere. Proste takto si predstavím dobrý notebook US-kovi. Potky nie sú až také, že by boli úplne rýchle alebo úplne pomalé, že by sa nedalo potovať. Proste úplne ideálne. A keď som tu úplne slabý, lebo tu nehrám. To je presne taký ten typek, čo sa snaží mať trojmiestné meno a nedáva to vôbec zmysel, to čo si dal za nick. Nažer sa. A ešte sa mi páči to, že keď niekoho zabijete, tak to tak vybuchne, ako keby viete, taký ten blesk sa tam zoperazí a hentak. Tak, ešte si myslím, že ešte funguje Veld. Tak je to Veld USK. Veld má tiež celkom dobrý notebook, ako neviem. A páči sa mi tu, no nikto nehrá na USK, lebo je noc asi teraz v Amerike. Tak, venuješ sa PvP tak aktívne ako niekedy, keď si s tým začínal? No, ako ste si asi všimli na mojom kanáli, tak už sa s tomu skoro vôbec nevenujem. Že by som nejako trénoval po večeroch pod PvPčko, to absolútne. Venujem sa akurát tomu, že si zahrám Skywars inak PvPlay, alebo niečo také si zahrám. Čo to je? Oh, to je nejaké. Počkaj. Aha, ja tu mám 204 ping, jaj. Vlastne ja som na USONej, na USIP, ne? A ten typek má 0 ping, čo ako je, ako nechápem, ako čo to je. Nice. Kokos, to je. To je hranie aspoň. Ale to mapa je dobrá celkom. Stále má 0 ping? On má 0 ping, to nechápem. To asi nejaké bugnuté, nemôže mať 0 ping. Neexistuje. Jedne, že by ten server mal v pivnici, ty kokos, alebo neviem kde. Dobre, tak. Tak, potom tam je otázka, ako mám sensitivitu a DPI, teda sensitivitu 74 a DPI 800. Vo Windowse neviem, ako to mám, to mám asi defaultne nastavené. Som sa toho nejako moc nechytal v tom Windowse, takže asi nejak hentak. K tomu DPI som chcel ešte povedať, že si myslím, že hrať moc s malou senzitivitou nie je dobré a nie je dobré ani hrať moc s veľkou senzitivitou, ako som hral kedysi. Som mal moc veľkú senzitivitu a myslel som si, že to je dobré, že sa môžem rýchlo otáčať, to nie je dobré, pretože pre ten váš mozog je jednoduchšie zapamätať si tie väčšie pohyby, ako tie miniatúrne pohyby, s ktorými hýbete pri tej vysokej senzitivite. Takže ak si vyberáte DPI a senzitivitu, tak si vyberte takú optimálnu, aby ste sa dokázali otočiť. Ježmaria, to nejako dáva. Aby ste sa dokázali otočiť a zase si nevyberajte moc veľkú, aby ste mali problémy, no potom sa musíte rozohrávať moc a neviem, je to také. A ničite si tým hlavne one. Mňa strašne bolila ruka kedysi. Nemôžem rozprávať, lebo má tu kombi tento nejaký žebrak. Poď, prosím ťa.
O! Vysnem potku jak žebrák. Vyagrujem ho. Dobre, zabil som ho, ty kokos mi tu prekazujú reč normálne. To je jeden, som povedal to, čo som chcel povedať o ten sensitivite. Proste nemajte moc veľkú ani moc malú. Máte takú optimálnu, ak máte moc veľkú, tak si ju radšej znište, doporučoval by som to. Najlepšie je ma tak, aby ste dokázali otočiť proste normálne bez problémov, nie takže musíte prehmatávať alebo neviem. Tak proste. Tak, potom tu mám dve otázky, že ako dlho ti trvalo, kým ti začala dead adderka double klikovať? A ty asi myslíš, že double klik pri butterfly klikovaní, tak ja neviem, ja ne butterfly klikujem, ja neviem, či mi môžem, že double klikuje alebo nie. Môžem skúsiť teraz butterfly klikovať, neviem, či počujete. Neviem, mám s tým 12 CPS a 12 CPS mám aj s jitrom a nehrá sa mi tak dobre proste, také divné proste, what? Nehrá sa mi tak vôbec dobre. Aj keď tak dávam komba, ale proste je to také, no. Ja som taký old school hráč proste, pre mňa je jitter klik všetko proste, ako ja som z doby, kedy ten dovedel jitterovať, tak bol najväčší frajer. Teraz ty kokos, všetci nejaké drag kliky a hen také, to není pre mňa proste, ako ja. Neviem, nemám to nejako moc ako rád, hen také štýly klikania a hen také veci. A druhá otázka je, či by som chcel niekedy fight so Stimpym, tak ja neviem, ja nejako, nemám ako na to nejako zapotreby s ním fight. Určite keby mi povedal, že poď fight, čo sa asi nestane, tak by som šiel a veľmi rád, ale nie som z tých, čo ho duelujú pol hodinu na Lunare, aby s ním fightili, teda nie pol hodinu, dve hodiny. Aby s ním fajtili a snažia sa proste všeliako možne ísť s ním fight a duelovať ho furt a otravovať ho. Ja nemám to zapotreby proste, na čo. Samozrejme, že by som veľmi rád šiel so Stimpym fight, ale ako nezakladám si na tom svoje ego alebo tak, že proste, alebo že proste musím ísť s ním fight proste, lebo inak neviem proste. To je asi môj názor. Inak fightiť Stimpyho v 2019 je celkom easy, ako fightili ho, veľa ľudí ho fightilo, dokonca aj taký, čo som sa čudoval, že ako what? Ako môže aj ten fightiť Stimpyho. Inak keď vidieť ten fanboyov server, o ktorom som už hovoril, tak tam budem celkom aktívne hrávať a možno ma tam aj stretnete niektorí z vás. A budem odtiaľ aj streamovať, možno niekedy. Dúfajme, aj keď nerad streamujem pod PvPčko, lebo to je také, viete. Niekto vás zabije, už ste vo videu a nemám to rád proste. Všetci ma tam dulujú a neviem. Tryhardia tam proti mne, ako to je o ničom. Ale uvidím. Tak. Nejak celkov ako, neviem, tieto rankedy, tieto unrankedy, to je ako dosť easy, popravde. Aj keď ranked ešte hrať nemôžem, pretože ešte 5 oných mi chýba. Ale to je jedno. Asi sa s týmto videom už rozlúčim, takže ďakujem, že ste si ho pozreli až sem. A to bude asi všetko z tohoto videa, takže nezabudnite dať like, odber a nejaký pekný komentár, alebo tak proste. Poznáte to. Čaute.